Svetové celebrity, ty si tu už spomínal jednu, čo si rada vypila. Aj svetové celebrity sú len ľudia a majú svoje zlozvyky či rituály. Tak napríklad Tom Cruise a Victoria Beckham používajú na udržanie krásnej pleti kozmetiku z vtáčich výkalov. Stephen King nenapísal ani riadok, kým si pred tvorbou nedoprial riadny kus tvarohového koláča. Speváčka Katy Perry je posadnutá vlastnými zubami, čistí si ich 6-krát denne a niekoľko kefiek nosí stále pri sebe. Vidíš, Olga? No, a napokon Paris Hilton je posadnutá vyslovením želania presne o 11. hodine a 11. minúte. Robí to dennodenne už 14 rokov a pravidelne o tom informuje svojich fanúšikov na sociálnych sieťach. Tak viete vy, čo ste tu celebrity, že ako to je? Jednoducho, je veľká skupina ľudí, ktorá vás má rada. A je ešte väčšia skupina ľudí, ktorá vás nemá rada. Hej. A keď končil John Stewart vysielanie v CNN, tak poskytol rozhovor a tam sa ho ten moderátor pýtal, počúvaj John, a ty môžeš v noci spať, keď vieš, koľko ľudí ťa neznáša? A John povedal, môžem pokojne spať, ale musím povedať, že spím bez spodného dielu pyžama. Keby niekto z tých, čo ma nemajú radi, ma prišiel poboskať do nás. Sa mi páči, že si zachoval taký charakter, že keď o láske, tak o skupinách. Skupinová láska existuje, ale čo sú toto za že posadnutý tým? Keď je niekto posadnutý výkalmi, to sa volá, že fekalista. To je jasné. Keď je niekto posadnutý tvarovým koláčom, to je obžerstvo, to sa volá, že nenažranec. Keď je niekto posadnutý zubami, to je dentista. Každý dentista. A keď tá úbohá, ako sa volá, chudinka, Hiltonová, všade píše jednotky, no treba ju trošku zaškoliť, treba jej vysvetliť, že existuje 2, 3, 10, ona sa zmení, je tam šanca. Však ty sa s ňou poznáš, čo je, to nepovieš. Keď bol prezidentom Antonín Novotný, tak on bol tiež celebrity, tak prezidenti bývajú celebrity a tiež mal svoje rituály. Pred tým, ako na hrade zasadala, bola nejaká schôza, tak si jedným prstom čukal, brnkal do klavíra. A raz tak sedel pri klavíri pred zasadaním vlády a zavolal svoju ženu a povedal, Boženko, kde je G? A načti je to viedeť, Antoníne? A on povedal, chci si zahrať, kde domov mu? Mohol to byť aj bod G, no ale tak... Aj na tom sa dá zahrať, no. Ale čo som chcel povedať, že ja rozumiem tej Paris Hiltonovej, lebo ja tiež toto mám. Mne sa stáva, neviem, či to máte vy, že ja idem v aute a tam máte tie digitálne, vám tam svietina. A ja vždy, keď sa pozriem, akurát je tam, neviem, 11.11. Áno. A presne v tom momente vám tam padne zrak a sa to. A teraz spozorne, hneď späť, aký či náhodou niekto nejde, že či do mňa niečo nevrazí. A žijem týmto. A dneska ráno, keď som išiel v aute, som si umaň uvedomil a premkol ma strach, lebo počujete, dneska naozaj je 23. 3. 2023 a hlásili, že bude 23 stupňov dnes. A ja som si vravil, no kurní šopa, že dneska je... Ja som sa teraz tak vystrašil. Že normálne, že čo to znamená, že niečo možno obrovské sa akože udeje, no. Alebo niečo toto. A jak som prišiel, som sa pochopil. Holinka má narodeniny a to je vlastne ten, že môže sa stať aj niečo veľmi krásne, takže som veľmi rád, že konečne tá moja fóbia sa môže, lebo vždy ma niečo hrozné v taký deň čakalo a dnes, vieš, krásna vec, Olinka má 80. Tak mňa... Mňa dnes naozaj čaká niečo hrozné, lebo dnes má môj muž narodeniny a ja som zabudla.
Preto chceš tu jednu, polovičku tej torty. Že by som doniesla, že... Eni, ale si to... rád, že ma osobne poznáš. Áno, áno, áno. Eni, vieš, jak to s tým zabudaním? Sedí jeden pán smutný v bare, pije jeden whisky za druhou a veľmi, veľmi je depresívny, tak sa barman pýta, a vy ste čo taký smutný? A on hovorí, no dnes mám narodeniny a môj brat mi nezagratuloval. A barman hovorí, no tak je to síce smutné, ale stáva sa, ľudia zabúdajú. A on hovorí, no áno, ale keď my sme dvojčata.